Vítajte v Bologni, talianskom pulzujúcom meste známom svojou bohatou históriou, pôsobivou architektúrou, svetovou kuchyňou a prestížnou univerzitou, ktorá ponúka podmanivú zmes kultúry, umenia a gastronómie. Určite odporúčam začať návštevu mesta z Piazza Maggiore, čo je rušné námestie plné historických pamiatok kultúrneho významu. V srdci námestia stojí nádherná bazilika San Petronio, jeden z najväčších kostolov na svete. Jeho impozantná veľkosť a ohromujúci interiér vrátane pozoruhodných slnečných hodín z neho robia atrakciu, ktorú musíte vidieť. Oproti bazilike je Palazzo de Accursio, v ktorom sídli radnica. Tento veľkolepý palác predstavuje nádhernú architektúru a nachádza sa v ňom niekoľko múzeí a umeleckých zbierok. Na južnom konci námestia nájdete Neptúnovú fontánu, ktorá uchváti návštevníkov svojou nádhernou bronzovou sochou obklopenou očarujúcimi sochami a rôznymi dekoratívnymi prvkami. Samotné námestie Piazza Maggiore je pulzujúcim centrom, kde sa stretávajú miestni obyvatelia a turisti. Le Due Torri, alebo Dve veže, sú ikonické stredoveké stavby, ktoré symbolizujú mesto. Ako najvyššie šikmé veže v Taliansku, ponúkajú panoramatický výhľad a fascinujúci pohľad na architektonické dedičstvo Bologne. Preskúmanie úzkých uličiek okolo námestia vás zavedie do očarujúcich obchodíkov, tradičných trhov s potravinami a skrytých pokladov mesta, ktoré doplnia zážitok z tohto historického a kultúrneho klenotu v Bologni.